Správy televízie Severka. Svätá Terézia patrí medzi obľúbených svätých. Narodila sa 2. januára 1873 v Alencon vo Francúzsku. Ako 15-ročná vstúpila do kláštora karmelitánok. Zomrela 30. septembra 1897 ako 24-ročná. V roku 1923 ju pápež Pius XI vyhlásil za blahoslavenú a o 2 roky neskôr za svätú. 14. decembra 1927 ju spolu so svätým Františkom Xaverským vyhlásil za hlavnú patronku misií. 19. októbra 1997 pápež Ján Pavol II vyhlásil svätú Terézku za učiteľku cirkvi. Doprevádzam svätú Terézku po Slovensku s našim pátrom Brankom, ktorý vlastne sa ujal tejto cesty a jeho túžbou bolo vlastne, aby tento rekviár svätej Terézky prišiel aj na Slovensko. Začali sme v Bratislave a postupujeme po celom Slovensku. Je to veľké svedectvo, že takáto svetica vlastne prišla aj na Slovensko pozbudiť aj Slovákov, aj kňazov, aj biskupov. A najmä, aby človek čerpal vlastne veľa sily od tejto svätej Terézky. Od roku 1994 a najmä od 13. decembra 1997, keď prekonala Atlantický oceán, aby celý rok brázdila obrovskú Brazíliu, svätá Terézka začala novú etapu svojho duchovného účinkovania. V relikviári z pozláteného striebra putuje významná časť jej pozostatkov po svete. 10. januára začala v Bratislave jej púť po Slovensku. Prečo sme sa rozhodli vlastne pre Slovensku a poprosiť, že by Terézka prišla sem? Sami vidíte, keď prídete pred kostol, už tu v Žiline, pred katedrálou, vidíte ten nátlak, že ľudia ju veľmi poznajú. Poznajú ju, vedia, kto to je a to je veľmi dôležité. Teraz si zoberme, v roku 1936 otcovia biskupy napísali list pastierský, kde nám poprosili, že by všetky deti, ktoré budú pristúpať k prvému svätému príjmaniu, aby boli odovzdané Terézke. A vlastne tam sa to stalo, že vlastne všetky prvopríjmajúce deti, ktoré prijali sväté príjmanie, tak vtedy boli tak odovzdané Terézke. Terézka povedala pár hodín pred smrťou, že mojou úlohou bude púšťať dážď rúží, vlastne všetkých prosieb, ktoré ľudia budú prosiť mňa a ja to budem vyprosovať u Boha. Vo štvrtok 21. januára privítali relikviár s pozostatkami svätej Terézky aj veriaci v Žiline. Znamenalo to niečo pre mňa, niečo také veľké, niečo, čo pre mňa znamenalo a čo mi môže do života pomôcť. Je to veľmi úžasné, že sa mi to dostalo, že som sa sem mohla dostať a že tu skrátka môžem byť. No. Rozlúčka s relikviami svätej Terézie z Lisov sa bude konať v Bratislave dňa 24. januára 2015 o 12. hodine pri Lurdskej jaskyni na Hlbokej ceste. Chceli sme týmto spôsobom aj tak obnoviť a pamätať o tom, že Terézka naozaj má nám čo povedať a zase z druhej strany, pozrite, ľudia naozaj ju poznajú a chcú sa s ňou stretnúť. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.